Tak máme tu dlho očakávané trestné oznámenie na bývalého ministra Naďa za darovanie MiG-29 na Ukrajinu. Od začiatku som s kolegami v Hnutí Republika komunikoval, že tieto kroky spôsobili ohrozenie bojaschopnosti slovenského letectva a spôsobili obrovské škody ozbrojeným silám Slovenskej republiky a hlavne občanom Slovenskej republiky. Politické a hlavne účelové klamstvá Naďa smerom k vláde, ktorý bol členom, poslancom Národnej rady, spôsobili si pri ochrane vzdušného priestoru. Okrem tohto konštatovania a verejnej kritike bývalého ministra sme podali práve za tento jeho krok trestné oznámenie, ktoré sa akosi za predchádzajúce vlády stratilo. Áno, aj takto fungoval právny štát za vlád Matoviča, Hegera a Odora. Teraz vyvstáva otázka, či avizované trestné oznámenie má byť reálnou reakciou na kroky Naďa pri darovaní stíhačiek Ukrajine, alebo vytvorenie akéhosi lakmusového papiera, ktoré bývalý minister ľahko odvráti. Mám na mysli opakované odôvodnenie, že od určitej hodnoty je darovaný materiál dôležitou otázkou zahraničnej politiky, čo však vo finále tak nie je. Áno, Naď toto ľahko vyvráti absenciou takejto podmienky v právnom poriadku a v ústavnej praxi na základe predchádzajúcich darovaní vojenského materiálu iným štátom. A tu musím podotknúť, že neverím, že súčasné vedenie Ministerstva obrany Slovenskej republiky má menší prehľad a znalosti ako ich predchodcovia. Skôr, a to mi prepáčte, to vnímam ako hru, ktorá má vyvolať pocit riešenia problému. Skromne si myslím, že vyhláseniami len dočasne mlžia a pomáhajú Naďovi argumentami, ktoré môže vyvrátiť alebo odpútavajú pozornosť od niečoho iného. Že konšpirácia? Osobne si nemyslím. Pretože zverejnenie reálnych faktov je v občianskom záujme. A preto vyzývam Ministerstvo obrany Slovenskej republiky, ministra obrany Kaliňáka, konajte tak, aby verejnosť nečakala na výsledky ďalšie 2 generácie. Totiž arogantnosť bývalého ministra Naďa nesmieme prejsť mlčaním. Jeho vyjadrenie, že Ústavu Slovenskej republiky by pri podobnej situácii porušil znova, je výsmechom všetkým poctivým občanom Slovenskej republiky a zároveň všetkým poctivým príslušníkom ozbrojených zložiek. Je to cesta do pekla. Rešpektovanie práva je základom existencie každej demokratickej spoločnosti. Je tu šanca ukázať, že zákon platí pre každého a to bez výnimky. A na záver mi dovolte takéto zamyslenie. Celé toto trestné oznámenie je potrebné brať komplexne. A tu mi chýba odpoveď na otázky, akú úlohu v darovaní MiG-29 zohral náčelník generálneho štábu Slovenskej republiky. Súhlasil so zdecimovaním vzdušných síl a oslabením ozbrojených síl? Sú to veľmi dôležité otázky. Na toto verejnosť čaká a je to precedens, ktorý výrazne prekračuje právomoci ministra obrany. Lebo argumentácia Naďa, veď o tom vláda vedela, len potvrdzuje, že pôsobili pravdepodobne ako organizovaná skupina, ktorá spôsobila obrovské škody Slovenskej republike a ozbrojeným silám Slovenskej republiky.